Dobrý večer, priatelia. S jemným sklzom spúšťame, vlastne nevieme, koľká to je pokračovanie ekonomických rečí, lebo zistili sme, že sme tu už zabudli si robiť čiarky, koľko ich bolo, ale je to už pravdepodobne minimálne 20. A dnes sa po nejakej dobe zase vraciame k téme zdravotníctva. Samozrejme dnes takisto s hostkou. Vidím tu veľa známych tvári, takže určite väčšina z vás Heňu Tulejovú dobre pozná, ale tí z vás, ktorí ju dobre alebo dokonca vôbec nepoznáte, tak Heňa je jeden zo silných osobností slovenského zdravotníctva. Aj keď teda nevyzerá na to, bola dokonca už pri Zajacovej reforme súčasťou jeho mladého a úspešného reformného tímu, ale odvtedy pomáhala aj Tomášovi Julinkovi, ak sa nemýlim. To boli aké roky? Ja som sa to snažil rýchlo vygoogliť, ale... To bolo 2006 až 2009 sme sa pokúšali presadiť reformu zdravotníctva aj v Českej republike. Z reformy do reformy. Super. Pôsobí v Advanced Health Institute ako lektorka, analytička a vlastne aj spoluzakladateľka. A je teda jedno z popredných expertiek na nielen slovenské, ale aj české zdravotníctvo, keďže veľkú časť, alebo nejakú polovicu, viac? Trochu menej, ja povedala by som, že na Slovensku. Dobre pre Slovensko, viac. Toto je jeden z tých odborníkov, čo ešte úplne na 100% neodišli do Čiech a venujú nejaký čas teda aj Slovensku. No a asi to dobre poviem, keď poviem, že tvojou top témou je zdravotné poistenie a všetko spojené s financiami v zdravotníctve. Tak by si to zadefinovala? Tak dobrý večer všetkým prajem. Áno, jedno z tém, ktorým sa dlhodobo venujem, je verejné zdravotné poistenie a udržateľné financovanie zdravotníctva, by sme to mohli nazvať. A venujem sa tomu v podstate v Advance, čo je taká československá spoločnosť. Vznikli sme na ministerstve zdravotníctva Českom, presne ako si začal u Tomáša Julinka. A keďže sa nám tam tá reforma nepodarila, tak sme sa taká skupina ľudí okolo štátneho tajomníka Pavla Hroboňa dohodli, že založíme školu a budeme sa snažiť reformovať zdravotníctvo z dola. A to, čo robíme už 15 rokov, je, že máme študentov z nemocníc, zo zdravotných poisťovní, od štátu, z ministerstva zdravotníctva a snažíme sa vlastne ich inšpirovať k zmenám. Ako by mohlo slovenské a české zdravotníctvo fungovať lepšie, ako by mohli na úrovni svojich inštitúcií, vo svojich tímoch proste veci meniť k lepšiemu. Čiže hodne vlastne sa bavíme o inováciách. No a vždycky taká dôležitá téma je nastavenie toho prostredia, aby to zdravotníctvo tie inovácie podporovalo a financovalo. Ja som si tu pripravil taký základný scenár, ale hneď na začiatku z neho trošku vybočím. Ty si povedal, že v Čechách sa tá reforma nepodarila. Slovensku by si označila ako? Podarila sa? Nepodarila? Koľko krokov ešte chýbalo na jej podarenie? Tak ja si myslím, že to ako zdravotníctvo ako také, to nie je len o tej reforme. Ano, ako, samozrejme, nejaká zmena veľká sa podarila Zajacovi. To, čo nebolo dotiahnuté z veľkej časti, je tá implementácia tej reformy. A od tej reformy ubehlo 20 rokov. A už to zdravotníctvo je úplne niekde inde. Máme úplne iné technológie, úplne inú štruktúru obyvateľstva. Krajina nám zostarla. Máme oveľa lepšie technológie k dispozícii. Máme oveľa väčšie očakávania ako ľudia od zdravotníctva. A tým pádom vlastne by to chcelo zase niekam to zdravotníctvo posunúť. A ono je to také zaujímavé, že vlastne tá Česká republika je v tomto menej radikálna. Tam sa tie zmeny ako keby nejaké radikálnejšie presadzujú ťažšie ako na Slovensku. Oni, viete, že oni radi diskutujú, oni sú takí akože špekulanti, ale vlastne im sa nedarí presadzovať nejaké veľké zmeny, ale darilo sa im to zdravotníctvo kontinuálne posúvať vpred. Keby som to mala porovnať, že vlastne tam pôsobí možno dlho, tak pred 10 rokmi boli mnohé veci na Slovensku lepšie. Hlavne napríklad na úrovni zdravotných poisťovní ako plátcov som videla veľmi veľký progres. Rýchlejšie nabehla digitalizácia z hľadiska e-receptu a podobne.
A za tých 10 rokov sa tá karta otočila. Hej. Česká republika síce pomalšie, ale predsa len viaceré veci začala implementovať a to české zdravotníctvo dneska funguje lepšie. A keď, nie je to len ako keby pocitovo, ale aj keď sa pozriete na medzinárodné porovnania z hľadiska zdravotného stavu, z hľadiska toho, kde majú dneska starostlivosť o onkologických chorých pacientov, ako sa starajú o pacientov s ciernymi mozgovými príhodami alebo infarkty myokardu, čo sú najčastejšie príčiny úmrtia, tak tá kvalita zdravotnej starostlivosti, tá integrácia od tej ambulantnej cez lôžkovú až po následnú starostlivosť je niekde inde. A vidno to na výsledko, hej, že Česká republika sa významne približuje západnej Európe. Oni to tak aj hovoria, že akože za relatívne dobré peniaze máme veľmi dobrú kvalitu, porovnateľnú s okolitými krajinami, s Nemeckom, s Rakúskom. Hej. A zatiaľ, čo to Slovensko začalo v posledných rokoch významnejšie zaostávať vo výsledkoch zdravotnej starostlivosti. Ja teraz trošku ľutujem, že sme sa nerozhodli urobiť tému Česko versus Slovensko, lebo si začalo veľmi zaujímavo, ale už keď sme to teda slúbili, že sa budeme baviť o poplatkoch, tak ja sa vrátim teda k tomu pôvodnému scenáru. Skúsme možno na začiatok trošku tak akože obširnejšie a ty si sa venovala a venuješ poplatkom pomerne dlhodobo. Aké vlastne ako by si zadefinovala súčasnú situáciu z hľadiska poplatkov na Slovensku? Ja ešte zostanem pri tej Českej republike a ono je to, to bol pre mňa taký ako keby odrazový mostík. Ja vlastne ten odrazový mostík, prečo som sa začala venovať poplatkom na Slovensku, bolo porovnanie s Českou republikou práve. Pretože veľa ľudí sa ma pýtalo a mojich známych sa ma pýtalo, že ako je to možné, že to české zdravotníctvo funguje lepšie ako to slovenské zdravotníctvo, že to proste vidno. A tak sme sa začali vlastne s kolegami na to pozerať detailnejšie. A taká jedna z hlavných príčin, na ktorú sme narazili, je, že české zdravotníctvo má o 30% zdrojov viac vlastne na tie prevádzkové náklady, na výdavky na zdravotnú starostlivosť, ako Slovenská republika. Keď si predstavíte, tak to je vlastne na každého z vás má české zdravotníctvo o 400 eur naviac. 400 eur ročne. To sú 2 miliardy eur ročne. A to napriek tomu, že vlastne v poslednom roku sme sa snažili to nejakým spôsobom dobehnúť, je to stále veľmi veľký rozdiel. A tam vlastne začalo celé moje premyšľanie o tom, že jednak čo je toho príčinou, kde vzniká ten rozdiel. A ten rozdiel vzniká v dvoch oblastiach. Nie je to o tom, že by Češi viac platili na poplatkoch, práve naopak. Češi majú významne nižší podiel poplatkov. Je to o tom, že jednak majú silnejšiu ekonomiku. To je asi polovica rozdielu. Majú vyššiu zamestnanosť alebo nižšiu nezamestnanosť. My máme 6% nezamestnanosť zhruba, oni majú 2%. Majú zhruba o 20% vyššie mzdy priemerné. Takže to robí veľmi veľa z hľadiska odvodov na zdravotné poistenie. Ale od roku 2013 Češi systematicky zvyšujú platbu štátu za poistencov štátu. A to robí vlastne tú druhú polovicu rozdielu vo financovaní zdravotníctva. Takže to bol taký môj odrazový mostík, že som sa začala pozerať na financovanie zdravotníctva. No a tam sme sa dostali vlastne k téme, že čo s tým, že ako vieme na Slovensku na tento veľký rozdiel reagovať, ako by sme postupne mohli do toho zdravotníctva pridávať viac peňazí, pretože tých zdravotných potrieb bude viac. Ako my vlastne, tie technológie sú v Európe. Hej? Ako, my sme schopní lepšie riešiť onkologické ochorenia, infarkty myokardu, mozgové mŕtvice, ale na to, aby tie technológie a tie liečebné postupy a ten personál na Slovensku bol, potrebujeme peniaze. To sa proste bez tých peňazí nedá. A tým, keďže som ekonóm a vnímam tú realitu na Slovensku, tak som si vedomá toho, že platbu štátu je vzhľadom na stav štátnej kasy možné zvyšovať len veľmi pomaly, hej, ak teda vôbec. Odvody som si ešte do minulého roka myslela, že nie je možné zvýšiť, ale zdá sa, že všetko je možné, to sme si mysleli všetci.
Ale aj tam ten priestor, myslím si, že bol vyčerpaný ako tým posledným krokom, alebo dúfajme všetci ako zamestnanci, že bol vyčerpaný. A to znamená, že pokiaľ proste nemáme peniaze v štátnom rozpočte, odvody, ak nechceme úplne zrušiť konkurencieschopnosť našej pracovnej sily, by sme asi nemali ďalej zvyšovať, tak ten prirodzený ďalší zdroj peňazí pre zdravotníctvo sme my, ľudia, ktorí chceme mať dobre dostupnú zdravotnú starostlivosť. A tam začala tá téma poplatkov alebo premýšľania o tom, ako vytvoriť vlastne taký systém financovania zdravotníctva, ktorý by zabezpečil stabilne dostatok peňazí a zároveň by bol sociálne spravodlivý, sociálne udržateľný. Tak zo široka som ti odpovedala. Ty si ale zároveň isto pamätáš zajacové 20 korunáčky za jasovky. Čo podľa mňa ako napriek tomu, že v rámci celej tej reformy to bola drobnosť, dá sa povedať, tak to bola asi tá najviac citlivá vec. Čiže tým narážam trošku na to, že ja neviem, či v slovenskom zdravotníctve je politicky niečo citlivejšie ako poplatky. I keď zase mám pocit, že pocit daný mojou existenciou v nejakej bubline, že minimálne z toho sektora, aj zo strany lekárov, minimálne v niektorých oblastiach, ako je urgent a podobne, ako zaznieva, že možno by nebolo zlé nejakým spôsobom tam zaviesť ten motivačný, oni hovoria akože dodatočné zdroje, ale skôr ako ten motivačný efekt nejakých poplatkov, aby neprichádzalo k nadmernému čerpaniu a zneužívaniu a podobne. Čiže cítiš, že je tu nejaký priestor sa o tomto vôbec baviť? Ja si myslím, že ten priestor vzniká, alebo nielen myslím, ja mám na to aj dôkaz, že ten priestor je aktuálne pomerne veľký a tá situácia oproti zajacovkám a oproti vlastne roku 2004 je úplne iná. My sme vlastne takto zhruba pred pol rokom si povedali, že asi každý, ako neviem, kto z vás chodí k lekárov, lebo všetci vyzeráte mladí, krásni, zdraví, ale určite máte deti, máte rodičov a viete, že aká je situácia dneska v zdravotníctve. Takmer všade, kde idete k lekárovi, sa niečo platí. Či už sú to drobné poplatky, alebo aj niečo väčšie. No a my sme sa rozhodli v lete minulého roka, že to skúsime zmerať. Že nebudeme vychádzať len z nejakých dojmov, ale že skúsime sa na to spýtať reálne pacientov. A zrealizovali sme prieskum na vzorke 700 pacientov. Je to reprezentatívna vzorka naprieč celým Slovenskom. Bola reprezentatívna nielen z hľadiska veku, ale aj z hľadiska socioekonomického statusu a z hľadiska čerpania zdravotnej starostlivosti. A rozhodli sme sa, že sa budeme pýtať predovšetkým pacientov. Aby to nebola dojmológia, že ja som počul, že sa niekde niečo vyberá, ale vlastne to kritérium pre zaradenie do toho prieskumu bolo, že pacient v priebehu posledného kvartálu, máj, júniu, to bol tie 3 mesiace, navštívil buď lekára, nemocnicu, pohotovosť alebo nejakého lekára. A vlastne pýtali sme sa ho, že prosím vás, spomente si, že pri tej návšteve, ktorejkoľvek z týchto typov starostlivostí, že koľko ste zaplatili. Čiže malo to byť ako keby reálne. A naozaj sme išli na to, že nechceme, aby si spomínal rok dozadu, lebo väčšinou sa tie prieskumy robia ako ďaleko v čase. No a z toho prieskumu vyšlo nasledovné. 80% pacientov, ktorí navštívili lekáreň alebo zubára, niečo zaplatilo. Prekvapuje vás to? Nie. Hej. Tam si bežne kupujeme vitamíny, bežne si tam kupujeme rôzne výživové doplnky a podobne. Takže ten poplatok v lekárni nie je nejakým spôsobom prekvapivý a boli to pomerne ako veľké peniaze. Hej. U zubára taktiež. Ako v posledných rokoch sme si zvykli na to, že väčšina z nás má buď nezmluvného zubára alebo čiastočne zmluvného zubára, že tam niečo platíme. A ten priemerný poplatok u zubára bol okolo 50 eur. Ale to, čo nás prekvapilo, boli poplatky v ambulanciách. Pretože tam vo svojej podstate väčšina lekárov, či sú to špecialisti, ako je kardiológ, diabetológ, dermatovenerológ, alergológ, to sú lekári, ktorí by mali mať zmluvu so zdravotnou poisťovňou a tam vlastne zo zákona s výnimkou nejakých vyšetrení na vlastné vyžiadanie, s výnimkou nejakých potvrdení o zdravotnom stave alebo potvrdením pre vodiček a podobne, nie je veľmi veľký priestor na poplatky, ktorý by bol vlastne legálny zo zákona.
No a v tomto prieskume nám pacienti povedali, a to konkrétne u špecialistu, 4 z 10 pacientov povedali, že zaplatili pri poslednej návšteve, a to v priemere 17 eur. Nie 1-2 eurá, ako zácovky boli, myslím, okolo eura, hej, ako na dnešné peniaze, 17 eur. Hej. 2 z 10 pacientov povedali, že zaplatili u praktického lekára v priemere 10 eur. A to platí naprieč celým Slovenskom, to nie je len Bratislava, vo všetkých krajoch, dokonca tie poplatky sú vyššie, myslím, v Trenčianskom a v Prešovskom kraji. A platí to naprieč všetky príjmové skupiny. Hej. Čiže bez ohľadu na to, či ten človek zarábal v priemere 1500 eur, alebo mal dôchodok 550 eur, čo je priemerný dôchodok na Slovensku, tak zhruba rovnaký podiel týchto ľudí platilo, zhruba rovnaké sumy. A tie poplatky sú pomerne veľké. Keď sme to vlastne vynásobili ako keby na všetky návštevy, ktoré majú pacienti na Slovensku, ktorých je zhruba 60 miliónov, tak nám vychádza, že v priemere dospelý človek zaplatí 64 eur ročne. 64 eur ročne, to je 300 miliónov eur zaplatíme v rôznych poplatkoch. A to nehovorím, že sú oficiálne, to sú rôzne poloficiálne, neoficiálne poplatky, za to možno je aj nejaký bloček, ale teda je to nejaká realita, ktorú sme sa pokúsili takto zmerať. Je, keď sa pozrieme do programového vyhlásenia, tak tam si myslím, že ak si to dobre pamätám, trošku tak opatrné poplatky zjavujú, ale tam sa píše, že alebo minimálne tak to pôvodne bolo, že spravíme poriadok, alebo nejak upracujeme tieto poplatky. Audit dokonca, je tam priamo slovo audit? Mm-hmm. Audit. Ono tak ako pekne znie, audit, ale vieš si to úplne predstaviť, akože ako by taký audit prebiehal a čo z neho vypadne? Že, vy ste vlastne zistili, že áno, poplatky sa nejaké platia. Mm-hmm. Čo z toho auditu vypadne? Mimo tohto zistenia, ktoré už máme. Závisí, ako by ten audit bol nadefinovaný. To, čo myslím, že z toho prieskumu je jasné, že poplatky už netreba zavádzať, že poplatky tu už sú. To ako myslím si, že je, ako aspoň trochu dúfam, že pozitívna správa pre politikov, ktorí sa boja vlastne zavádzania poplatkov, že poplatky tu už máme, ako väčšina ľudí ich platí, ich nejakým spôsobom akceptovala. A to, čo je potrebné, je skôr ich upratať. Pretože tak, ako sú dneska tie poplatky nastavené, tak vlastne sú sociálne nespravodlivé, občania vlastne nie sú nejakým spôsobom chránení. Väčšina krajín, ktorá využíva nejakým spôsobom poplatky, čo sú mnohé aj ako západoeurópske bohaté krajiny, ako Švédsko, Fínsko, a majú dobre fungujúce zdravotné systémy s dobrými výsledkami, tak tieto krajiny, okrem toho, že teda majú poplatky za návštevu u lekára, tak majú aj ochranný limit. Snažia sa nejakým spôsobom vlastne toho pacienta chrániť, aby mal garanciu, že vie presne, koľko za tú návštevu bude platiť, a zároveň vie, že za rok nezaplatí viac ako nejakú sumu. Hej, aby vlastne tam bola nejaká garancia ústavnosti toho nároku, aby to finančné riziko, ktorému je ten pacient vystavený, nebolo neúmerné vo vzťahu k jeho príjmu. A zároveň pri takom nastavení poplatkov sa dá vlastne potom aj chrániť ľudí, ktorí sú chudobnejší, ktorí na tie poplatky nemajú. Sa vrátim k tomu prieskumu, ktorý vlastne by mohol slúžiť ako základ toho auditu, tak zhruba tretina chudobnejších ľudí nám povedala, že vlastne ten poplatok a tá neistota okolo toho poplatku je vlastne bariérou pre nich pre čerpanie zdravotnej starosti. Oni sa boja ísť lekárovi, lebo nevedia, koľko budú platiť, za čo budú platiť, či na to budú mať. A to samozrejme potom má negatívny vplyv na zdravotný stav našich obyvateľov. Dobre, ale ty v podstate hovoríš, že OK, poplatky tu máme, poďme ich nejakým spôsobom upratať, auditovať, transformovať tak, aby sme zaistili, že sú sociálne únosne rozložené, ale to nám vlastne nerieši to množstvo financií, ktorým sme začali. Že ty hovoríš, že 300 miliónov, tých 300 miliónov tam vlastne už teraz je, akorát teda nie možno podľa nejakej sociálnej schémy, ako by sme si v rámci spoločnosti želali. Ale kde je ešte vlastne ten ďalší priestor, alebo ten priestor na dodatočné zdroje, ktoré by nás vlastne posunuli bližšie k tomu Česku? No, ale to sú tie dodatočné zdroje. Ako, a teraz ja som tu videla aj Jarku Orosovú zo ZAPU, čiže ju vítam. Ahoj, Jarka.
ktorý ju nepoznáte, to je predsedníčka Združenia ambulantných poskytovateľov. Ona vie, že ja vlastne tie poplatky vnímam ako nejakú nevyhnutnosť, ku ktorej museli ambulantní poskytovateľia pristúpiť. Hej. Ten prieskum len ako keby dokumentuje to, čo sa deje. Slovenské zdravotníctvo je dlhodobo podfinancované, náklady vlastne ambulancií dlhodobo rastú. Jednak narastla významným spôsobom inflácia, rastú náklady na mzdy, pretože máme zaregulované mzdy v nemocniciach a tento tzv. Platový automát sa nám potom prelieva do očakávaní na mzdy sestier a lekárov v ambulanciách. A to všetko sú vlastne tlaky na to, aby zdroje v zdravotníctve rástli. A tie ambulancie nemohli reálne pristúpiť, alebo ako keby oni sa nemôžu zadlžiť, oni sú podnikatelia, oni si nemôžu povedať, že nebudem platiť odvody, nebudem platiť prenájom, hej? Nebudem platiť elektriku, tak by ich vypli. Takže vlastne ten spôsob, akým sa oni mohli vysporiadať s týmito rastúcimi nákladmi, je jedine tým, že začali účtovať poplatky. To, čo vlastne ja vravím, je, že uprataním tých poplatkov a ich nastavením prehľadnejším, transparentnejším spôsobom by sa jednak zlegalizovalo tých zhruba 300 miliónov eur v zdravotníctve a závisí od toho, ako by boli poplatky nastavené, koľko zdrojov by to donieslo ešte naviac. Jako dá sa pracovať vlastne s rôznymi nastaveniami, s rôznymi formami a s rôznou výškou ochranného limitu na tie poplatky. Takže v tom vidím tie dodatočné zdroje. Môžeme to možno brať ako takú nohu strčenú do dverí v zmysle otvorenia priestoru pre pripoistenie? Alebo to nie je úplne ono, pretože ako z logiky toho poistenia neviem, že či úplne je možné nejakým spôsobom pokrývať poplatky. Alebo si myslíš, že by to možno vytvorilo priestor na nejaký nadprodukt v proistení, že my vám teraz za nejaký poplatok keď dodatočné poistenie pokrieme časť tých poplatkov alebo niečo podobné? Pripoistenie je podľa mňa samostatná téma ako v zdravotníctve. Vo väčšine krajinách, ktoré majú takéto poplatky, a vlastne ešte sme si vôbec nezadefinovali, že čo chápeš ty pod pojmom poplatky. Hej? Pretože pod pojmom poplatky sa dá vlastne vchápať viacero vecí. Môžu to byť poplatky, že platíme, tak ako boli vlastne zajacovky, platíme za každú návštevu lekára, za každý deň hospitalizácie, za každú návštevu pohotovosti, nejakú maličkú fixnú sumu, ktorá sa nezávisí od toho, akú hodnotu, aký náklad na zdravotnú starostlivosť vlastne vyčerpáme, hej, a aký dostaneme. Takže to je jedna forma poplatkov. Tieto existujú v veľa krajinách Európy a na ne sa obvykle pripoistenie nevzťahuje. A je to vlastne z toho dôvodu, že tie poplatky sú jednak symbolické, majú proste relatívne, je to taký ako keby maličký náklad, vlastne tieto poplatky majú tú regulačnú funkciu, ktorú si spomínal, že aby sme si pri návšteve lekára, nemocnice uvedomovali, že to, čo čerpáme, nie je zadarmo. Že to má nejakú hodnotu. Aby sme premýšľali o tom, tak ako keď ideme na nákup do potravín a premýšľame o tom, že čo si kúpime, že vo vzťahu k tej cene tej služby alebo toho tovaru si vyberáme, že či ešte ako sme ochotní alebo nesme ochotní za to zaplatiť, tak aj tie poplatky vlastne v takejto forme majú tú hodnotu, že premýšľame, že potrebujeme ešte ísť na tú návštevu lekára alebo stačí, že si to vyložím tú nádchu doma pár dní. Hej? Takže v takomto vzťahu. Druhá forma poplatkov, alebo teda to, čo môže niekto chápať pod poplatkami, je nejaká spoluúčasť. Hej? Že pri každej návšteve platím nejaké percento z nákladov, ktoré vyčerpám. A toto už je oblasť, ktorá vlastne môže byť predmetom pripoistenia, ktorú spomínaš. Nič menej, vlastne veľakrát sa o tom hovorí, hodne sa o tom hovorí, hlavne v tých predvolebných diskusiách, nič menej, zavedenie percentuálnej spolúčasti je všade v Európe strašne populárne. A v realite pripoistenie na spolúčasť vo väčšej forme, vo verejnom zdravotnom poistení, majú v dvoch krajinách Európy, a to je Francúzsko a Slovinsko. Francúzsko to má preto, že ten systém tak vznikol a priorne a bol postavený vlastne na tej kombinácii toho, že nejaká časť sa hradí z verejného zdravotného poistenia a je tam nejaká pevná spolúčasť 10, 20, 30 % z každého nákladu, ktoré ten poistenec vyčerpá.
a ten je hradený vlastne pripoistením, ale na ktoré sa skladali zamestnávatelia. Čo je de facto vlastne len znova ďalšia, ako keby ďalší zdravotný odvod. A ten systém takto funguje od začiatku, od vzniku. Vlastne takto bol ako keby vygenerovaný, vytvorený a takto vlastne má to k sebe ako takú dôležitú vlastnosť. A druhá krajina, ktorá má zavedenú spolúčasť a má zavedené pripoistenie na spolúčasť, je Slovinsko. A to ako teda nemalú, musím povedať, že som bola prekvapená, že tie percentá sú ako keby rôzne, ale sú to zase 10-20-30% z nákladov na zdravotnú starostlivosť. U niektorých lacnejších typov starostlivosti je 90% z toho nákladu. A Slovinsko to zaviedlo po páde komunizmu. Vlastne keď sa celá ekonomika transformovala z toho ako keby socialistického režimu na ten kapitalistický, keď to tak poviem, a vlastne dialo sa strašne veľa zmien. A na pozadí toho veľkého množstva zmien tá spoločnosť bola ochotná prijať vlastne takéto niečo, ako je spolúčasť. Ja dnes neviem o krajine, ako ktorá má verejné zdravotné poistenie, ako keby základ financovania zdravotníctva v Európe, a súčasne má spolúčasť, ktorá je krytá pri poistení. Že vlastne je to podľa mňa niečo, čo by sme mali premýšľať o tom, že či je vlastne vôbec presaditeľné pri takých hodnotách, ako Slovensko a iné európske krajiny majú. Si dala dobré príklady, že moc ich nie je na strane druhej. Tým vlastne, kam sa celý tento systém posúva vďaka starnutiu, tak možno sa ten priestor ako v celej Európe otvára, pretože ak alternatívou bude, že tu vznikne nejaký dvojkolajný systém, kde jednoducho bude plne komerčné zdravotníctvo pre nejakú časť obyvateľstva a veľmi rýchlo strádajúci systém toho verejného zdravotníctva, tak možno to bude podobná situácia ako ten 89. vo východnej Európe, že jednoducho tá trhlina v tom systéme sa vytvorí a možno prebehnú takéto zmeny. Či som moc... Veríš tomu sám? Trošku, ako stále viac by som povedal, hej, že stále menej vidím nádej na to, aby sme tento status quo nejakým spôsobom zachovali a bastlili ho nejakými menšími krokmi. Ja keď sa pozriem proste na demografický vývoj, na to, koľko to prinesie nových diagnóz a na to, ako sa vyvíja počet lekárov a sestier, a vidím, ako pribúdajú proste tie súkromné praxe v niektorých oblastiach, tak ako niečo sa udeje, podľa mňa. Že ten systém, tento pay-as-you-go zdravotnícky systém v istom momente narazí. Ale bude dobre, to už trošku moc filozofujem, vráťme sa ešte k tomuto. Len tak sme sa dotkli tej ako keby tej motivačnej funkcie tých poplatkov, alebo toho manažmentu dopytu, ak to mám takto nazvať. Ono sa zjavujú hlasy, že na jednej strane niektorí tvrdia, áno, môžeme tým ako donútiť tých ľudí, aby viac premýšľali nad tou zdravotnou starostlivosťou. Na strane druhej niektorí tvrdia, že práve toto môže byť tá bariéra, ktorá tam vznikne na to, aby povedzme, menej vzdelaní, chudobnejší ľudia, že sa budú báť aj toho relatívne nízkeho regulačného poplatku na to, aby vlastne prišli k tej primárnej starostlivosti, ešte kým je čas, a že to vlastne potom spôsobí čerpanie tých drahších služieb, už keď neskoro. Ty vieš to nejaké na datách zreflektovať, alebo na nejakých skúsenostiach zo zahraničia, že aký je ten efekt? No, tá moja odpoveď má dva rozmery. Ako prvý rozmer je, že to je niečo, čoho by sme sa mali bať už dneska. Pretože my tu tie poplatky máme a platia ich aj tí chudobnejší. A pre tých chudobnejších je to väčšia bariéra. Hej? Že som asi vravela, že 30% chudobnejších ľudí hovorí, že odkladá návštevu lekára, pretože sa bojí, koľko bude platiť. Priemer Slovenska je 20%. Akože je tam veľký rozdiel. 30% nie je málo ľudí. A to sú všetko potom vlastne ľudia, ktorí prídu radšej možno na urgen alebo na pohotovosť, prídu v horšom stave, potrebujú vlastne práve tú drahšiu zdravotnú starostlivosť. Takže v tomto smere si myslím, že práve to upratanie poplatkov a ich nastavenie jasným, transparentným spôsobom s nejakým ochranným limitom by zlepšilo túto situáciu a vlastne by nastavilo očakávania alebo nastavilo to naše premýšľanie o tom, že ako si máme usporiadať rodinný rozpočet. Hej? Že vieme, že ročne zaplatíme
150 eur za mobil a 150 eur za poplatky v zdravotníctve. Tak musíme ako s tým našich výdavkoch rátať. Hej? A máme proste nejakú garanciu, že to nebude viac, dajme tomu, ako tých 150 eur. Takže to by práve keby pomohlo a tým, že to už tu je, tak ja vlastne vidím ten priestor na to, aby sa to nejakým spôsobom skôr upratalo a zjednotilo a stransparentnilo. No a teraz tá druhá časť tej mojej odpovede k tomu, že či existuje nejaký dôvod, teda nejaký dôkaz o tom, že vlastne poplatky naozaj regulujú spotrebu. Tak ten jeden dôkaz bol, boli zajacové 20 korunáčky a vlastne podobne situácia aj v Českej republike, kde keď sa zaviedli regulačné poplatky, tak spotreba zdravotnej starostlivosti počet návštev klesolo 10%. Jako to nie je úplne nevýznamné. A tým pádom samozrejme sa znižujú aj tie ďalšie náklady, lebo skoro každá návšteva generuje predpis, laboratórne vyšetrenie a tak ďalej. Čiže ona generuje ďalšie náklady. Ale taký ten najzaujímavejší a taký pomerne robustný dôkaz, ktorý je ako relatívne starý, je ešte z čias Nixonovej administratívy v USA, z nejakých, myslím, 70. 80. rokov. A bol to vlastne na tú dobu úplne bezprecedentný, veľmi nákladný výskum, ktorý robil Rand Health Insurance. Experiment sa volal, ale robil to vlastne Think Tank Rank a dostal na ne ako veľké peniaze. Tak oni vlastne spravili taký experiment, ktorý si zaplatila Nixonová administratíva, kedy pozorovali domácnosti v šiestich rôznych keby, aglomeráciách USA, že ako sa budú správať podľa toho, koľko si musia priplatiť pri čerpaní zdravotnej starostlivosti. A oni tie domácnosti ako keby reprezentatívne a náhodne rozdelili, rozdelili ich tak, aby to bolo reprezentatívne a zároveň náhodne do viacerých skupín. A tie skupiny mali rôznu mieru spolúčasti. Prvá neplatila nič, druhá platila 25, 50 a 95% po nejaký strop. A potom tie domácnosti, myslím, 6 rokov pozorovali, že vlastne ako sa budú správať pri čerpaní zdravotnej starostlivosti. A ten rozdiel bol obrovský. A najväčší bol medzi 0 a 25% spolúčasťou. Medzi tými prvými dvoma hranicami a potom už ten rozdiel nebol až taký veľký, pretože tých ľudí začal chrániť ten ochranný limit. A ten rozdiel medzi 0 a 25% spolúčasťou bol, že návštevy pri 25% spolúčasti boli o 27% nižšie a priemerné náklady o 20% nižšie. A čo oni hovorili je, že vlastne ani tak sa nelíšil ten náklad na tú návštevu. Že tá návšteva stála zhruba rovnako. Vygenerovala lieky, vygenerovala nejaké laboratórne vyšetrenia. Ale to, čo sa líšilo, bol ten počet návštev. Že ten človek premýšľal o tom, či k tomu lekárovi naozaj potrebuje ísť alebo nepotrebuje ísť. A to isté vlastne trošku menšom rozsahu, lebo samozrejme hospitalizácie sú drahšie a ako keby je to vážnejšia situácia, tak zhruba myslím 18% rozdiel bol v počte hospitalizácií medzi tým 0%, plánom s 0% spolúčasťou a 25% spolúčasťou. To, čo samozrejme videli, je, že vzdelanejší ľudia mali priemere nižšie náklady ako menej vzdelaní. Tam bude asi aj nejaká korelácia so socioekonomickým statusom a podobne. Ale vlastne jednoznačne to je taký ako keby najsilnejší výskum, ktorý sa v tejto oblasti dial a dial sa veľmi dlhú dobu. Čiže vlastne 6 rokov pozorovali tých ľudí. Nevieme samozrejme, aký to malo vplyv na zdravotný stav. Hej, Amerika je špecifická, tam vlastne tí ľudia, ktorí boli súčasťou toho experimentu, skôr získali prístup k zdravotnej starostlivosti, pretože tam tá situácia je iná ako v Európe, ako naopak. Ale z hľadiska toho času, kedy ich pozorovali a merali, tak vlastne väčšinou sa im zdravotný stav zlepšil. Hej, že tým, že získali ten prístup k zdravotnej starostlivosti. No a na to konto vlastne potom strašne veľa zdravotných plánov v Amerike začalo zavádzať nejakú formu spolúčasti. Či už percentuálnu, alebo nejaký fixný poplatok, ako vlastne sú regulačné poplatky, alebo aj nejakú percentuálnu spolúčasť. A z tohto experimentu v podstate dneska väčšina krajín, ktorá má nejakú spolúčasť v Európe, dodnes čerpa a využíva ho vlastne pre to nastavovanie spolúčasti. Ale ako sme hovorili, je trošku otázne, či súčasná vláda bude naklonená akejkoľvek forme poplatkov, ale určite nejakým spôsobom budú chcieť s tým dopytom po zdravotnej starostlivosti robiť.
A mne teda včera volali z RTVS a trošku som bol prekvapený tou novinkou, že chystajú nejakú aplikáciu, myslím, že pre pediatrov alebo všeobecných, alebo všetkých dokopy, ktorá by ako nútila tých pacientov vykonať nejaké aktivity, kedy by zadali akože ten svoj stav a by im to otvorilo alebo zatvorilo bránu k návšteve toho pediatra, teda tak som to pochopil z tej trojminútovej konverzácie. Máš nejaké skúsenosti s takýmito nefinančnými nástrojmi, s takýmto gatekeepingom, či už pomocou nejakých telefonických alebo dokonca online aplikácií, ktoré by pacientovi vlastne otvárali alebo zatvárali dvere prístupu k lekárovi? Viem o niekoľkých príkladoch, ktoré existujú v Európe. Viem o príklade z Rakúska. Niederösterreich používa takýto systém ako vstupnú bránu na pohotovosti. A využíva to vlastne v digitálnej forme, že keď chce ísť pacient na pohotovosť, či už vlastne ambulantnú alebo ústavnú, musí najprv zavolať. Na tej pohotovosti je vyškolený pracovník, ktorého úlohou je vlastne pomocou otázok zistiť a vyhodnotiť zdravotný stav toho pacienta a dať mu radu. Tá rada môže byť, že pravdepodobne je váš zdravotný stav vážny, voláte si záchranku alebo choďte na urgent. Alebo rada môže byť aj tá, že z toho, čo hovoríte, vlastne môj klinický záver je, že stačí, ak pôjdete pondelok svojmu ambulantnému lekárovi, alebo na druhý deň som ambulantnému lekárovi. A čo ešte zaujímavé, oni tú informáciu zapisujú do centrálne zdieľaného informačného systému, do ktorého majú prístup vlastne všetci lekári, všetky APSky, všetky UPSky. To znamená, teda urgentné pohotovosti, pardon, že používam skratky, a ambulantné pohotovosti. To znamená, že keď ten pacient po tomto telefonáte predsa len nakráča na ten urgent, ten urgent to tam vidí a otočí ho domov. Akože, že vlastne má... A to má len jedna spolková... Viem o tom, že to má Niederösterreich a že to teda takto, takýmto spôsobom využíva. Zároveň vlastne tam má takú funkcionalitu, že dokáže toho človeka objednať priamo k jeho lekárovi. Ako vlastne na konkrétny termín vyšetrenia. To je jeden konkrétny príklad, ktorý viem. A to je vlastne nejaký nástroj, pretože vlastne my sme si strašne zvykli na to, že máme dostupnú zdravotnú starostlivosť takmer okamžite, vlastne nepretržite v obrovskom rozsahu. A toto je nejaký nástroj, ktorý vlastne sa snaží vyrovnávať ten dopyt s tými dostupnými kapacitami a znížiť ten tlak na pohotovosti. Že to je vlastne niečo, čo v podstate nejak inak asi sa nedá vysporiadať s tým nedostatkom personálu versus s tým obrovským, tým obrovským dopytom, ktorý je. Podobným spôsobom viem, že funguje Dánsko, že po dánskej reforme a znížení počtu nemocníc taktiež vlastne začali fungovať na tom, že sa snažili vlastne ako keby znížiť ten dopyt, znížiť počet návštev na pohotovostiach a vlastne smerovať skôr toho pacienta na konkrétny termín k tomu správnemu lekárovi, aby vlastne nevznikali dlhé čakačky na urgentoch a pohotovostiach. A Dánsko, len pre vaše tak nejakú predstavu, Slovensko má 12 návštev na obyvateľa ročne, aj keď vieme, pozrám tu na Peťo, že tie štatistiky budú všelijaké, ale Dánsko má 4 návštevy na obyvateľa ročne. Hej, ako, že je schopné vlastne nejakým spôsobom takto s tým pracovať. Teda Britov Rakúsku má zároveň len ten samotný systém, ale že to má len jedna spolková krajina pravdepodobne, kde sú tie spolkové krajiny ako relatívne malé, že to nie je Nemecko, že to je niekoľko miliónov ľudí, to je skôr niekoľko 100 000 ľudí a že to má vlastne do takejto miery decentralizované. Ale možno je to ako teoretický priestor skombinovať obidve veci dokopy, nie? V zmysle, zavolaj si, vyklikaj si apku a ak ti apka povie nie a ty sa tam dovalíš, lebo ako Slováci sú zvyknutí na to, že proste keď sa posadia k tomu lekárovi, tak ako dostanú sa tam, minimálne u všeobecných. Že keď tam teda prídeš, napriek tomu, že sme ti povedali, že nie, tak to máš s poplatkom 30 eur. Že nakombinovať proste takéto double, aby tam stále ostal ten pocit, že je to zadarmo, keď je to dôležité. Áno. Áno, určite to dáva nejaký smysel u nás. Dobre som to vymyslel, hej. Tak dúfam, že ste si to všetci zapísali, jak to bude. Dobre, no, rozmýšľam ešte, čo k tým poplatkom nejakým spôsobom dodať, aby sme sa už netočili vlastne v niečom, čo ako tak trošku sa točíme dlhšie. Možno sa spýtam ešte na tú Českú republiku, tam táto téma nejakým spôsobom žije?
No, nežije. Je to moja obľúbená diskusia s mojimi študentami, čo sú, moji študenti sú primári, prednostovia v nemocniciach, v drvivej väčšine. A Česká republika vlastne posledných, od roku 2020, takým významným spôsobom zvýšila peniaze do zdravotníctva, čo si my ako na Slovensku nevieme predstaviť. My máme vlastne výdavky niekde na úrovni 7,2% slovenského HDP. Česká republika má dneska 9%. Ste mali predstavu, 9% českého HDP. Ale je to na úkor toho, že zadlžili svoje deti. Je pravda, že to vzniklo v čase covidu, že vlastne to bola reakcia na to, aby sa vysporiadali s potrebami pacientov počas covidu, aby dokázali sa o svojich ľudí dobre postarať. Je pravda, že teraz Česká republika vlastne hodne pracuje s tým, aby dobehla čakačky, ktoré v covide narastli. A to ich ani nemeria vlastne takým ako zložitým spôsobom, ale vie, že tie čakačky tam sú a že je potrebné ich ako keby dobehnúť, takže nalieva pomerne veľké peniaze do nemocníc, kde nemocnice sú platené priamo DRG za vlastne rôzne plánované výkony, napríklad tepky, rôzne operačné, rôzne kardiochirurgické zákroky a podobne. Cieľom práve dobehnúť a skrátiť tieto čakačky. Takže vlastne na rozdiel tej situácie na Slovensku, kde stále nemocnice sú možno na 80-90% počtu výkonov z roku 2019, možno už teraz sa im to trošku darí dobiehať, tak Česká republika sa dneska veľmi blíži tomu, že produkuje toľko taký počet hospitalizácií ako v roku 2019, že sa im vlastne to produkčne darí dobiehať a tie čakačky skracovať. Ale úprimne som zvedavá, že kam sa to, akože, kam sa s tým dá ísť ďalej. To, čo sa v Čechách hodne teraz diskutuje, je, a je to také, akože snažia sa obísť tieto nepopulárne poplatky a spolučas. Hodne sa diskutuje zavedenie nominálneho poistného, to je vlastne to, čo má Holandsko, že by každý človek vlastne platil nielen sadzbu s odvodov, ale platil aj nejakú fixnú čiastku bez ohľadu na to, či je dôchodca, nezamestnaný, zamestnaný, matka na materskej, proste ktokoľvek, by zaplatil nejakú fixnú čiastku za to, že má zdravotnú starostlivosť. Hej, vlastne v Holandsku je takto financovaných 50% nákladov na zdravotníctvo touto fixnou čiastkou, o ktorú poisťovne súťažia, tak Česká republika vlastne uvažuje, že by začala postupne. Tak ako Holandiania, že možno začať na nejakých 10-15% a postupne ten podiel nominálneho poistného zvyšovať. No a druhá téma, ktorá sa diskutuje, a myslím si, že to bude predmetom najbližšieho roka, dva, je zavedenie malusova bonusov. Ako nejakým spôsobom vtiahnuť viac do hry toho pacienta cez to, že v prípade, že pacient nedodržiava liečebný režim, tak má vlastne nejakú sankciu, možno nejakú prirážku k poistnému, alebo proste musí zaplatiť nejaký poplatok. A naopak, vlastne v prípade, že dodržiava režim, tak dostane nejakú hotovosť naspäť, nejaký cashback. Takže to je taká téma, ktorá je teraz tam vlastne tak akože populárna, že ju vidím v tých kruhoch. Úprimne, ako to, čo vidím medzi poskytovateľmi, je, že si nevedia predstaviť, že by platba štátu išla dole, že by sa znížila, že vlastne ono, tým, ako ona narástla v priebehu 3 rokov, sa zdvojnásobila platba štátu, by ste si predstavili. Hej, dneska je na úrovni 87 eur na poistenca štátu, na Slovensku je to 59 eur, hej. Čiže, a to sme boli v roku 2013, sme ju mali rovnakú. Hej, ako a vlastne oni postupne tak zvyšovali a medzi 2019 a 2024 v podstate je viac ako dvojnásobná. Takže to je niečo, čo dneska už asi nepôjde dole, tá cena je neflexibilná smerom nadol a budú musieť hľadať nejaké iné spôsoby, ako zainteresovať viac toho pacienta do toho nie z kožu na trh, keď to tak ako keby poviem americky. To, čo im hodne pomáha, čo nemáme my, je, že Češi majú 350 000 utečencov z Ukrajiny, ktorí pracujú, ktorí platia odvody a ktorí zároveň nečerpajú zdravotnú starostlivosť. Čiže je to niečo, čo tomu systému tiež hodne finančne v posledných rokoch pomohlo. Tam je 320 000 pracujúcich, či celkovo? Lebo 350 000 celkovo Ukrajincov sa odhaduje. My máme nejakých 120 a pracujem, myslím, že 40 sú deti.
A, takže je to asi tak 1:2, aj keď si to prerátame cez tento nepomer. No, začali sme Českom, končíme s Českom. Mňa akorát teda trošku prekvapila tá poznámka, že zadlžili svoje deti. No, neviem, či viac sú zadlžené naše deti alebo české deti. Ja osobne by som sa viac bal asi o tej naše. Ale to už sú verejné financie, tam nechoďme. Teraz prichádza váš moment, aby sme vás vtiahli do deja interaktívne. Takže kto má otázky, prípadne stručné poznámky, tak je vítaný, akurát si počkajte prosím na mikrofón, aby všetci počuli. Ja som presvedčený, že napríklad naše nemocnice poplatky veľmi pomohli a som za ne, vo všetkej forme, ktorá je legálna a transparentná. Chcem sa spýtať, ako sa systém plánuje vysporiadať, alebo váš názor na to, že človek príde vždy k tomu istom lekárovi, do tých z tých dverí, a raz ho ošetruje ambulancia doktora House a druhýkrát ambulancia House doktora. Jedna má zmluvu, druhá nemá zmluvu a sa tak vieme, o čom hovoríme. Ako toto vidíte? Lebo štátna nemocnica, alebo je zriadovateľ Župa, si takéto žonglovanie nemôže legálne dovoliť. No, my sme tu vlastne sa dotkli s Martinom len toho poplatkova pripoistenia. Presne, ako to je podľa mňa ďalší dôvod, prečo by bolo treba poplatky stransparentniť a zlegálniť. Hej. Pretože dneska sú k tomu donútené svojím spôsobom ambulancie, pretože potrebujú nejak vyrovnať svoje príjmy a náklady. Ale túto príležitosť nemajú nemocnice, pretože oni si nemôžu dovoliť takéto niečo účtovať ako entity. Takže to, čo ja vidím, a tú príležitosť je, že pokiaľ by sa poplatky transparentne a zjednotili, tak by vlastne mohli byť príjmom transparentným a legálnym aj pre nemocnice. A to, v čom ja vidím aj ten prínos, že by mohli namotivovať nemocnice ešte viac poskytovať ambulantnú zdravotnú starostlivosť. Ja som presvedčená, a to je zase nejaké ako porovnanie Čechy-Slovensko. Ja vidím, že oveľa väčší podiel starostlivosti v Čechách, v nemocniciach, sa poskytuje ambulantne. A je to prirodzené. Jednak máme jednodňovú chirurgiu, vlastne tak, ako sa nám vyvíjajú technológie, tak sme schopní viacero veci robiť v krátkych hospitalizáciách, alebo možno aj počas jedného dňa na nejakej zákrokovni. Z tohto dôvodu vlastne nemocnice Slovenska, a toto na Slovensku až tak neexistuje, alebo v menšej miere, a z tohto dôvodu vlastne pokiaľ by existovali tieto transparentné poplatky, tak by vlastne toto mohli robiť aj nemocnice. My sme sa s Martinom dotkli a hovorili sme len o jednej forme poplatkov, a to sú že nejaký poplatok za návštevu, za deň hospitalizácie alebo za pohotovosť. Druhá možnosť riešenia, ktorá je na stole a o ktorej by sa podľa mňa malo diskutovať, sú poplatky, ja ich nazývam, že za komfort. Hej, že nie sú regulačné, ale je to poplatok za objednanie alebo poplatok za ošetrenie mimo ordinačných hodín, to čo myslím, že na čo narážate vy, alebo možno som potom nepochopila otázku, že ambulancia ordinuje 4 hodiny ako proste ambulancie z verejného zdravotného poistenia, potom zavrie bránu a otvorí ju znova ako keby mimo ordinačných hodín z verejného zdravotného poistenia. Krajina, ktorá toto využíva, je Rakúsko, kde vo väčšej miere lekári majú možnosť vlastne takto si rozdeľovať svoj ordinačný čas na tú časť, ktorá je hradená z verejného zdravotného poistenia a ktorá ide na samoplácu a potom aj na pripoistenie. A na toto už je niečo, na čo sa dá vytvoriť pripoistenie. Nič menej, ako je to nepochybne zložitejšie z hľadiska ochrany práv pacienta. Z hľadiska toho, aby vlastne ľudia, ktorí na to nemajú alebo nechcú platiť tieto poplatky mimo ordinačných hodín, mali garantovaný prístup k bezplatnej zdravotnej starostlivosti. Hej. Z tohto hľadiska sa napríklad tie poplatky za návštevu zdajú byť aspoň mne jednoduchšie, presaditeľnejšie, kontrolovateľnejšie ako vlastne takýto režim. Ale je možné, že tie poplatky za komfort sú vlastne politicky ľúbivejšie. A neviem, či som pochopila dobre vašu otázku, prípadne ju rozviňte. Dobre. Ste spomenuli jednu vec, čo na Slovensku by sa dalo urobiť, ale je jedna bariéra.
príde pacient mimo ordinačných hodín cez poisťovňu, lekár ho ošetrí, to isté urobí lekár aj v Rakúsku, a keď je to správne indikované v Rakúsku, tak následnú starostlivosť, to znamená liečby, diagnostiku, poisťovňa preplatí, však pacient je poistený a tu sa poisťovňa alebo niekto rozhodol, že toto je fuj a toto hradiť nebudeme. Lebo ste boli u nezmluvného lekára. A pritom ten poistenec je poistený a tá diagnostika a tie lieky sú opravnení. Opravnená zdravotná starostlivosť a poistenie prebieha. Čo s tým? No, to, čo pomenovávate, je vlastne, že na to, aby toto mohlo fungovať a existovať, je potrebné vytvoriť tie jednoznačné pravidlá a povedať si, že máme teda aj ošetrenie mimo ordinačných hodín. Musíme odviesť tú diskusiu, že či aj na to ošetrenie mimo ordinačných hodín hradíme niečo z verejného zdravotného poistenia. Tu si viem predstaviť dva názory, ja pozerám na Katku. Hej. Na jednej strane si môžeme povedať ako právničku. Je to ošetrenie mimo ordinačných hodín, nebudeme na tú návštevu tomu pacientovi nič prispievať a prispievame mu len na lieky, laboratórne vyšetrenia. Potom tam potrebujeme nejakú kontrolu, aby nám vlastne ten systém neindukoval, lebo to sú všetko indukované náklady, ktoré idú z toho verejného zdravotného poistenia, znižujú ten objem peňazí na iné typy starostlivosti. Hej. A to je jedna možnosť, hej, že vybral si niekto ošetrenie u samoplátcu a ako samoplátca má byť vlastne, má si to plne hradiť sám. Na druhej strane máme tu ústavou garantované právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť v rozsahu stanovenom zákonom. Máme tu všetci povinnosť platiť odvody, či sme bohatí alebo chudobní, či máme vysoký alebo nízky plat. Hej. A vlastne v tomto si položím tou Českou republikou. Tam vlastne vždycky na mňa právnici na ministerstve pozerali, že ale ja to právo musím garantovať každému, aj tomu bohatému, aj tomu chudobnému. Hej. Lebo on platí odvody. Inak prečo by ten bohatý mal ďalej platiť odvody, ak ja mu neposkytnem aspoň ten bazál z toho verejného zdravotného poistenia. Hej. Takže vlastne to je ako keby ten druhý názor, že poďme si povedať, že áno, máme ošetrenie mimo ordinačných hodín, poďme ho nejakým spôsobom spoplatniť, ale možno tomu človeku prispejme aspoň niečo na tú návštevu. Hej. Takže viem si predstaviť obidva tieto póly. A je to niečo, čo by podľa mňa mala prejsť nejaká diskusia v tejto spoločnosti a nejaká zhoda na tom, že ako to má byť nastavené. A potom tu odznialo, že prečo zdravotné poistenie nehradia u nezmluvného lekára spálzy alebo lieky, ktoré by plynú z tej nášty. To je opäť legislatívny element. Keď nezmluvný lekár predpíše lieky alebo zdravotnícke pomôcky, nejde o neodkladnú zdravotnú starostlivosť, zdravotná poistovňa to uhradiť nemôže, takže to je zase nejaký legislatívny rozmer k tej debate, ktorá to uznala. Ja to aj rozumiem, že prečo to tak dneska je nastavené, pretože vlastne ako zdravotné poisťovne chcete mať kontrolu nad indukovanými nákladmi, hej, nad tým, čo sa predpisuje, lebo je to proste pomerne veľký náklad a chcete vlastne mať aj nejaký ako keby vhľad do toho, že aby niekto nepredpisoval niečo úplne uletenie drahé. Takže to dáva veľký zmysel. A presne súhlasím, že vlastne tie vyšetrenia alebo ten príplatok za ošetrenie mimo ordinačných hodín alebo u nezmluvného lekára je možný. Nič menej, tak je to dneska zošnurované vlastne s cieľom ochrany práv pacienta a že je to v podstate nevykonateľné. Takže to, čo by vlastne sa malo spraviť, je zanalyzovať a diskutovať o tom, ako nastaviť tieto pravidlá tak, aby to mohlo nejakým spôsobom začať fungovať. A keď zareagujem na to, čo vlastne bola otázka Martina, je toto je oblasť, kde vidím priestor na pripoistenie. Hej, je to niečo, na čo by mohlo už vlastne to pripoistenie existovať a fungovať v kombinácii s ďalšími aspektami, napríklad nehradenou alebo čiastočne hradenou zdravotnou starostlivosťou stomatológie. To, čo pre to pripoistenie je vlastne dôležité, je, aby tam bol objem. To vy v Unióne viete dobre, že vlastne každá krajina, ktorá má pripoistenie, ho má aspoň ako 5% celkového objemu výdavkov na zdravotníctvo. To si myslím, že je také minimum na to, aby to vôbec dávalo zmysel a mohlo fungovať, aby si to bol ochotný niekto kúpiť. Ešte také rôzne prístupy, lebo napríklad ani v tom Holandsku, kde teda máme akcionára, tam sa spoluúčasť nedá pripoistiť. Mm-hmm. Ako
sú také trendy, alebo sú také prístupy k tomu, ktoré hovoria, že pripoistiovať spolúčasť, že to je morálny hazard. Že pripoistujeme si zuby, nejakú postakutnú rehabilitáciu, ale nepripoistujeme spolúčasť. Tak. Ani holandské didaktie bolo, neviete pripoistiť. Tak. A to je dokonca je tu zakázané. Akože zo zákona vlastne pripoistenie nemôžu, či už regulačné poplatky, alebo deductible, ako odpočítateľnú položku, spraviť súčasťou pripoistenia, pretože tým by sa vlastne zrušil ten regulačný aspekt, ktorým tým chcete dosiahnuť. Takže to je a priorne, a väčšina krajín to tak má, čo viem, zakázané. To podľa mňa závisí od toho, že čo chcete tým dosiahnuť. Či chcete regulovať spotrebu, alebo chcete získať viac zdrojov do toho systému. Ak chcete regulovať spotrebu zdravotnej starostlivosti, potom nie je dobrý nápad pripoistovať spoluúčasť. Chcete získať viac zdrojov hlavne, alebo je to primárny cieľ, tak potom to relatívne cesta je. Ja som spýtala data z NCZD, že preto ma opraviať sa milím a že 4 poskytovateľia vôbec požiadali o to, aby mohli mať dopunkové. A to je pekný príklad toho, ako sa nemá robiť legislatíva. Celý ten proces s dopunkovými a tie dôvodovky, ktoré k tomu boli, alebo teda ten proces NRSR, že nepovieme úprimne, o čo nám ide a snažíme sa to nejako, áno, aj vy ste spokojní, vy budete mať takú možnosť poskytovateľia, ale pre Boha nikto sa nesmie predbehnúť a nikto nesmie mať na konci dňa pocit, že bol predbehnutý, lebo to je hrozný pocit občanovi. A preto urobíme ten zákon tak, že naozaj nikoho nemôže napadnúť, že by toto išiel využívať pri tých pravidlách a pokutách a nejasnostiach a dvojmo môžeš dokonca dostať pokutu. Čiže to je presne ten príklad, že keď chceme tu niečo zavádzať, najprv musíme otvorene povedať, čo ideme robiť a čo by chceme na konci dosiahnuť. My to vidíme aj v tom prieskume. My sme sa pozerali vlastne na histogram, že ako vyzerajú tie sumy poplatkov, ktoré pacienti platia. A nám z toho vychádzalo, že či už je to u praktika alebo špecialistu, tak sa platí 5, 10, 15 eur za návštevu. Čiže to vyzerajú byť skôr také ako keby menšie poplatky za CRP a proste za kadečo. A to je ako keby väčšina tých poplatkov, ktorá u špecialistov a praktických lekárov je. Ale potom sú tam aj poplatky, ktoré sa hýbu v rádovo, že 40, 50, 60 eur za návštevu. Sú to už menšie počty, že to je ako keby jednotky percent v tej vzorke. A to už vyzerá, že to už vlastne skôr budú, buď je to teda nejaké ošetrenie nehradené z verejného zdravotného poistenia, alebo pravdepodobne je to ošetrenie mimo ordinačných hodín. Hej. Ale není úplne malé. Takže není to rozhodne, že 4 lekári a 4 návštevy, alebo 10 návštev ročne, alebo koľko to bolo v tých datách NCZD. Viem, kedy sa zavádzali tieto doplnkové ordinačné hodiny, ona to bola nejaká náhrada, keď myslím poslanec Blanár na jeho návrh sa zrušili tá časť ordinačných hodín, ktorá bola na objednávanie. A potom minister Drucker zaviedol tieto doplnkové ordinačné hodiny, že teda pacient si zaplatí maximálne 30 eur, zaplatí to tomu lekárovi a potom všetky tie lieky a svalzy a labaky sú hradené z VZP. Nefunguje to vôbec. To ja mám aj svoj názor, že prečo to nefunguje, ale iné som chcela povedať. Ja som si v hlave písala poznámky, čo som chcela doplniť k tomu, čo si hovorila. Ak som to správne pochopila, tak hovoríš, že robili ste nejaký prieskum na 700 ľuďoch a z toho vyšli nejaké prepočty, že okolo 300 miliónov eur sa vyberá na doplatku. Moja poznámka je taká, že 700 je asi málo a keď ty hovoríš, že 700 ľudí urobí nejaký predpoklad, ale keď vychádzam z toho, že to tak je a že napríklad 300 miliónov hovorí, že treba iba zlegalizovať, lebo už sa to vyberá a tí ľudia to akceptujú. Ja som robila 5 rokov na župe, kde som vlastne riešila nič iné na tieto poplatky, takže to ani tak nie je, že akceptácia, to je skôr nevyhnutnosť, lebo tí ľudia v podstate nemajú inú možnosť a to, že niekde sa pýta 50, 30, 20, to závisí aj od toho, lekára, od toho, že či je v Bratislave, či je inde. Ale to, čo ty vlastne hovoríš, je to, že 300 miliónov my v tom sektore potrebujeme, pretože je nedofinancovaný a tí ľudia tomu pomáhajú. A keďže ľudia nemajú ani žiadnu brzdu a
využívajú tú zdravotnú starostlivosť v podstate ako z švédskych slov, tak nejaké poplatky spôsobia aj nejaké také, že obmedzenie, alebo keď to poviem slušnejšie, redukciu tej neefektívnej starostlivosti a súčasne to pomôže aj tým lekárom, najmä ambulantom, ktorí sa z toho dofinancujú. Ale ja sa vrátim úplne k tej podstate, čo si hovorila, že problém našej krajiny alebo financovanie nášho sektora je iný. V Čechách platba štátu, verejné zdroje sa skladajú z dvoch druhov platieb, ekonomicky aktívny a platba za poistencov štátu, aj v Čechách, aj u nás. Kým v Českej republike neustále ten podiel platby štátu na tých celkových zdrojov rastie od nejakých 32, momentálne je to na úrovni 38% všetkých zdrojov, dáva štát a zvyšok platia ekonomicky aktívny. U nás tento podiel klesa. Od roku 17-18, kedy bol okolo 38%, je momentálne 20%. Celkové verejné zdroje štát tam prispieva len 20%. Ty si hovorila, že vlastne už je vyčerpané zvyšovanie zdravotných odvodov, no dúfajme, že je, a že v štátnom rozpočte nie je dosť peňazí a preto teda legalizujeme poplatky, je tu ďalších 300 miliónov. Ale ja hovorím, že vlastne náš štát doteraz nevedie zdravotníctvo ako nejakú prioritu, ako nejakú investíciu. Od roku 18, najskôr to začalo tým, že sa zrušila platba za poistencov štátu cez percento za poistencov, nahradilo sa to tou vágnou celková platba štátu, kde sa iba dorovnávali peniaze. Takže ja si myslím, že to, po čom by sme my mali ísť, to, čo by sme mali komunikovať, je to, že táto krajina nemá zdravotníctvo ako prioritu, znižuje svoj podiel na ňom a my vlastne hľadáme tie zdroje inde a ty momentálne hovoríš, že tie zdroje sú teda u ľudí, ktorí jednak zneužívajú, ktorí to platia, dofinancovávajú tých ambulantných lekárov. Poistovne, teraz budem zlá, ani to nemusela povedať, ale je to z tej mojej skúsenosti, že vlastne oni nám vtedy hovorili, keď som bola na tej župe, že im to aj vyhovuje, že teda tie poplatky sú, lebo nemusia potom oni dofinancovať ten sektor. Ale to je teraz irrelevant. Ja hovorím, a tá moja poznámka spočíva v tom, že ja si myslím, že problém dofinancovania tohto štátu a verejného zdravotného poistenia nie je v tom, že poďme minimalizovať poplatky a tak ďalej, hoci aj to je téma, ale to, že štát sa na to vykašľal, kašľal na to stále viac, aj keď zvyšil trestnú platbu, ale zvyšil aj tie zdravotné odvody. Čiže toľko moje poznámka. Ja vlastne, ak môžem Martin k tomu zareagovať, reaguj. Janka, my nie sme v rozpore. Hej? Ja si myslím, že ten štát by mal pridať ako jednoznačne. Skôr tá moja poznámka smerovala k tomu, že som realista. Že vlastne tak, ako je, aký je dneska deficit verejných financií, tak som realista v tom, že nemôžeme očakávať, že aj keby sa teraz zdravotníctvo stalo prioritou konečne v tomto štáte, takže by tá platba štátu mohla ísť nejakým ako keby významným spôsobom hore a začať proste dobiehať. Ale je tam veľká časť toho problému. To, čo skôr hovorím, je, že keď je situácia takáto, ako je, a tie poplatky tu už dneska sú, že vlastne ten stav sa prehúpol do toho, že to nedofinancovanie už je tak obrovské, ako tá potreba, že tie poplatky tu začali vznikať, tak poďme sa baviť o tom, že ako tie poplatky spraviť tak, aby boli sociálne udržateľnejšie a aby sme mali nejaký systém ochrany pre pacientov. Tak to je vlastne, z môjho pohľadu by bolo elegantnejšie, lepšie, podľa mňa aj akceptovateľnejšie riešenie, je, že keby súčasne sa zvýšila aj platba štátu a súčasne sa zavedli aj poplatky, alebo ako keby upratali poplatky, nezavedli, lebo oni sú zavedené. Hej. A ešte poslednú vec, Martin, chcem povedať, je, že v tom prieskume, a to bola vec, ktorá ma príjemne prekvapila. My sme sa tých ľudí pýtali, že aké riešenia na nedofinancovanie zdravotníctva by preferovali. A tá otázka bola proste naformulovaná, strašne sme ju otáčali s tými sociológmi, že vlastne slovenské zdravotníctvo potrebuje aspoň 400 eur naviac na každého z nás. Aké riešenia by ste preferovali? Na prvom mieste, neprekvapivo, 81% ľudí povedalo, že treba zvýšiť platbu štátu. To ma neprekvapilo. Hej. Druhé miesto ma prekvapilo, 73% ľudí povedalo, že treba zaviesť jednotné, transparentné poplatky, prehľadné,
s nejakou ochranou pre pacientov. Nebolo to, že vlastne že zrušiť poplatky, ale že zaviesť ako keby jednotné poplatky. Hej. Naopak, keď sa pozrieme ako keby na posledné priečky, a to ma tiež príjemne prekvapilo, lebo vlastne mám taký dojem, že ľudia veľa zdravotné odvody neriešia, že si to ešte neuvedomujú. Hej. Ale iba 19% ľudí povedalo, že by sa mali zvýšiť o zdravotné odvody zamestnancom a živnostníkom. Čiže oni si to uvedomujú, ako nie sú úplne, ako keby, že by to nevnímali, hej, vnímajú to. Že aj v tomto vnímam, že je tu aspoň trošku spoločensky náklonená klíma k tomu, že poďme tie poplatky nejakým spôsobom upratať. My sme inak mali podobný prieskum, ale zameraný zase na pripoistenie. A tam takisto viac ľudí povedalo, že radšej by si platili pripoistenie ako vyššie zdravotné odvody. Ale poďme ďalej, ďalšia otázka. Už mikrofón je v rukách. Dobrý večer, Šimon Žňastný menomoje. Ja letím návštevám lekárov a počtu našich lekárov. Takže jedna by sme tu Dánsko a tam je dôležité povedať, že ako celkom v Škandinávii sa ľudia oveľa viac proste sú menej chorí, že dlhšie dĺžka dožitia v zdraví. Napríklad aj potom aj nejaké pravidelné prehliadky gynekologické, keď je žena tehotná, tak ja neviem, tu ste neviem, možno 8-9 krát za priebeh fyziologického tehotenstva, tam ste možno 3-4 krát, hej. Čiže aj toto v tom hrá úlohu. Ale otázka moja je, keď tu hovoríme, že počet návštev lekára by mal byť nižší, tak dokedy je to vlastne ešte efektívne a kedy proste to tým, že ten človek tam nepríde, sa môže prehliadnúť nejaká závažná diagnóza, nejaké štádium ochorenia, ktoré by ešte bolo podchytiteľné a tak ďalej. Že je taký ten sweet spot, že toho znižovania vlastne návštev lekárov a kedy to už naozaj škodí tej populácii alebo tomu jednotlivcov, ďakujem. Neviem, či na to sú nejaké dáta. Neviem ani ja o tom, že by na to boli nejaké dáta, pozrieme na teba, Martin, ale je to minimálne téma, ktorá by ma zaujímala, že v čom sú tie návštevy lekára, vlastne akú majú štruktúru, či sú. Keď si zoberete, že koľko máme len preventívnych návštev u lekára, tak ako to sa tam určite nejakým spôsobom prejavuje, niektoré z nich sú pravdepodobne aj veľmi zbytočné. Neviem vám na toto odpovedať. Ja akurát viem dodať, že jediné dáta, čo máme, je nejaká metaštúdia z roku 2013, ktorá analyzovala 47 štúdií z obdobia 90 až 2011 z pohľadu efektu zmeny poplatkov. A tieto metazistenia boli, že poplatky znižujú spotrebu liekov, znižujú návštevy všeobecných lekárov a špecialistov, ale neznižujú hospitalizácie a že väčšia redukcia prichádza na strane nízkopríjmových skupín. Čiže tam je asi kombinácia, že ono tam prichádza k tým zniženiam aj všeobecne, ale je tam cítiť asi nejaký ten akože náklon, že viac to väčšia reakcia je na strane nízkopríjmových. Čiže nejaké percento tam môže byť, že možno by to mali byť návštevy, že by to boli návštevy, ktoré sa možno mali uskutočniť. Ale je to pomerne staré už. No. Ešte raz dobrý večer všetkým. Ja som sa chvíľu trvalo, keď som sa zmocnila mikrofónu, takže ja... Je tu boj dneska. Je to, ale to mám bojišne, no. Ale však dobre. Ja by som sa ešte vrátila k tým doplnkovým ordinačným hodinám, lebo bavíme sa tu o legislatíve, bavíme sa o tom, aké je to akože zložité dodržať a tak ďalej. Ak dovolíte, ja vám to poviem z pohľadu poskytovateľa. Ja si myslím, že tie doplnkové ordinačné hodiny sa nevyužívajú aj preto, že máme taký nedostatok lekárov v ambulante. A ja vás môžem ubezpečiť, že ja po tých 30 alebo 40 ľuďoch, čo za deň ošetrím, tak akože koľko na toľko peňazí nikto nemá, hej, aby ja som tam ešte ďalších 5 ošetrila mimo ordinačných hodín. Čiže toto je jeden dôvod, prečo tí poskytovateľia ich proste nevyužijú, pretože oni na to, aby tá ambulancia prežila a zarobila, tak otočia 30 alebo 40 ľudí za deň, inak proste na konci mesiaca im to ekonomicky nevyjde. Takže tie doplnkové ordinačné hodiny, to mi príde také, že aby aj vlk bol sýty, aj koza celá, ale v podstate v praxi je to nevyužiteľné, hej, jednak legislatívne, jednak kapacitne. No a potom len tým doplatkom nadviažem na Janku Ježikovú, ktorá hovorila, že pacient nemá na výber, no už ani poskytovateľ nemá na výber, ale však to už ste hovorili. A v podstate tie čísla nepustia a ak priemerne ambulancia špecializovaná vodu je 8 tisíc alebo aj 10 tisíc eur, tak pri tých personálnych nákladoch, ktoré dnes máme, sestrička v Bratislave, zdravotná sestra v Bratislave si úplne bežne od tohto roku pýta 1500 eur v čistom, hej, ináč ani vám nepôjde robiť, pretože za rohom je Rakúsko, je tu opásu estetických, stomatologických a tak ďalej, ktoré idú na cash, ktoré majú úplne iné obraty a nie je to vec len Bratislavy, ale v podstate všetkých väčších miest.
No tak si to spočítajte, čo je 1500 eur v čistom, to je skoro 3000 eur superhrubá mzda, a to hovoríme o zdravotnej sestre a jednej, hej, nie to, keď ešte chcete zamestnať lekára, ktorý zrovna nie je konateľ tej ambulancie, čiže tam proste tá ekonomika nepustí a už ako sa s tým vyrovnáme ďalej, to uvidíme, ale len toľko som chcela z pohľadu toho poskytovateľa. Ďakujem. Je to už taký evergreen slovenskej debaty o zdravotníctve, aj dnes to tu zaznelo, rozdeľovanie na platby za poistenie štátu a platby s odvodov. Neviem, nerozumiem, prečo je toto podstatné takto rozlišovať, vy mi to prosím pozrejmite, pretože podľa mňa je to len debata, že čo pochádza z ľavého vrecka, čo pochádza z pravého vrecka. Jedno sú odvody, druhé sú dane a platia to prakticky tí istí ľudia. Prečo potrebujem rozlišovať, že v Česku je takýto pomer medzi platbou štátu a teda za poistenie štátu a odvodmi a koľko je to na Slovensku? Nie je podstatné len celkový objem zdrojov z verejných financií? No nie je to, nie je to, je to podstatné, hej? Pretože ten systém je nastavený solidárne. A priorne bol nastavený solidárne na to, že človek platí podľa schopnosti platiť a čerpá podľa potreby zdravotnej. Nič menej, on vznikol na pozadí vlastne myšlienok Bismarcka, aby sme mali zdravú pracovnú silu, ktorá vlastne bude potom schopná ako viac produkovať. Lenže ten Bismarck sa postupne začal rozširovať na to, že nechce mať poistených len tých zamestnancov a živnostníkov, ale chce mať poistených aj rodinných príslušníkov. A sú v podstate v Európe dva prístupy k tomu. Prvý je, že buď za to platia tí zamestnanci v podobe vyšších odvodov. To sú niektoré krajiny, ktoré majú ako keby závislé osoby naviazané na toho zamestnanca. Alebo druhý prístup, ktorý máme my a má ho väčšina krajín dneska, je, že niekto platí za ľudí, ktorí nemajú svoj stabilný príjem, a to sú dôchodcovia, deti nezamestnaní, matky na materskej a tak ďalej. A tá štruktúra populácie sa v čase mení. Máme čím ďalej tým menej ekonomicky aktívnych, ktorí platia odvody, a máme čím ďalej tým viac ľudí, ktorí sú nezamestnaní a za ktorých by niekto mal prispievať do toho rozpočtu. Do rozpočtu zdravotníctva. Viem si predstaviť aj, že to, a to je ten vlastne príklad Holandska, že by sme zrušili platbu štátu. Hej, a že by vlastne boli len odvody. Ale znamenalo by to veľkú daňovo-odvodovú reformu, pretože vlastne to Holandsko je dneska postavené na tom, že 50% peňazí máte do zdravotníctva s odvodov, tak ako sme zvyknutí my. A čo je ešte trošku zaujímavejšie, lepšie je, že sadzba odvodov sa v čase mení. Aby bolo dostatok peňazí na zdravotné potreby a na to, čo sme schopní poskytovať tým pacientom. A zvyšných 50% ide z nominálneho poistného, vlastne z tej fixnej sumy, ktorú si platí každý ako poistku, za to, že má prístup k verejnému zdravotnému poisteniu, ale platí si ho aj dôchodca, aj nezamestnaný. To znamená, že tí dostávajú nejakú sociálnu dávku na to, aby si tú poistku vedeli kúpiť. A mohli by sme tým pádom zrušiť platbu štátu. Len to už je, ako bavíme sa tu o tom, že presať, ako keby upratať poplatky, nie presať, upletať poplatky je pomerne ako keby náročné. A toto mi príde ešte oveľa rozsiahlejšia, náročnejšia zmena. Pavel, ja by som ti to možno doplnil, jak to vidím ja, že ja chápem tú tvoju otázku, že euro je euro, hej? Je euro je, či je z odvodov alebo z daní, stále je to isté euro, za ktoré nakúpiš tú zdravotnú starostlivosť. Kde ale ja vidím rozdiel je, nazvime ho strategický až politický, v tom slova zmysle, že ten platba za poistencov štátu vytvára záväzok v štátnom rozpočte. Ona vlastne hovorí, že štát v štátnom rozpočte musíš nájsť prostriedky vyčleniť. A dám ti príklad z toho, čo sa stalo aktuálne. Aktuálne vlastne sa zdvihli zdravotné odvody pracujúcich. Keby my sme tu mali akože tvrdo našrobované, že musia rásť príspevky za poistencov štátu, tak možno by sme nemali dotované hypotéky, možno by sme nemali tak veľmi dotované energie, možno by sme nemali 14. dôchodok, pretože vláda by bola donútená hľadať priamo v štátnom rozpočte tie zdroje na poistencov štátu. A prečo je to dôležité? Pretože vlastne to je o tom rozložení dnes versus budúcnosť. Tým, že sa zdvihli odvody pracujúcich, tak v podstate štát hovorí, dnes načerpáme viac peňazí na zdravotnú starostlivosť, ale o 10-15 rokov
tak nám to o to rýchlejšie vyfučí, ako bude nastávať demografická zmena. Kdežto keby dnes zvýšili platbu za poistencov štátu, ako keby si dali záväzok do budúcnosti, že ako budú rásti poistenci štátu, tak natoľko sa budú musieť meniť priority v štátnom rozpočte, ktoré budú smerované do zdravotníctva. Neviem, či sme sa pochopili, možno som to trošku tak zložito vysvetlil. Mám jesť nejakú pravotkávame dve otázky. Prvá je, da, audit doplatkov a poplatkov budú robiť fundovaní ľudia na ministerstve. Z môjho pohľadu prídu asi na to, máme poplatky, sú zakázané, čo je ten krok ďalej. Politici povedia, ale my poplatky nechceme. Ministerka Dolinková opakovane hovorí, že on je radikálne proti poplatkom, tak čo je ten ďalší krok potom? A druhá otázka je hneď presnejšie, ty povieš dáta, ale si nepamätám úplne presne, teda Česko takmer zdvojnásobilo platy za poistencov štátu za x rokov, 7-8? 2019 a 24, takže 6. Teda za 5 rokov dokonca. No. A stúpla produktivita a efektivita českého zdravotníctva adekvátne? Je to dve otázky. Ešte raz mi povedz tomu auditu, že čo, čomu no, si dostal, že auditu, oni to auditujú a zistia, že... Zistia, že máme poplatky, ale zároveň povedia, že ale my poplatky nechceme, tak bude zachované status quo. Či tie diskusie o celkovom poplatku nie sú liché, či by sa nemali ambulancie a vzadu inšpirovať knihou Roba Kolanskoviaka, pokrok bez povolenia, že zavedieme poplatky a zmierte sa s tým a ad post sa adaptuje legislatíva, lebo ja vám dám, že toto je jediná cesta. Ja si myslím, že to už nastalo, čo si povedal, že poplatky sú už zavedené ako, a to, dokonca si ešte myslím, že to, čo sme my namerali v tom lete na Slovensku, je dneska už ďalej. Niekomu som to hovorila asi pred týždňom, že takto pred rokom som sa chystala na našu konferenciu v Prahe a rozmýšľala som vlastne o tom modeli do financovania a hovorila som si tak zajacovky, by boli niekde euro 20. Budeme to modelovať na úrovni 3 eur hej, za návštevu. Tak akože to bol môj mentálny svet pred rokom, aby ste mali predstavu. Hej. V lete som bola na nejakých 5 eurách a vlastne ten prieskum to potvrdil. Väčšina poplatkov sú na úrovni 5, 10, 15, 20 eur. Jarka potvrdí určite, že dneska akože myslím, že spodok začíname na 10 eur minimálne a vyššie. Že za ten rok sme sa úplne mentálne ako keby posunuli inde v poplatkoch a že vlastne o takýchto úrovniach budeme musieť hovoriť. Hej. A taktiež vlastne aj keď som sa ako keby takto pred rokom zamyslela, že ochranný limit, hej, čo 100 eur, 150 eur ročne. Hej. Keď to ako keby premietneme, najlacnejší mobilný paušál je 150 eur ročne. Prečo by sme si nemali za zdravotnú starostlivosť zaplatiť minimálne 150 eur ročne? Myslím si, že dneska sme na vyšších číslach. A súhlasím s tým, že vlastne audit môže len popísať tú situáciu, ale to, čo ešte môže spraviť naviac, je, že môže pomenovať to, čo ja tam vidím a ja tam cítim ako keby veľmi nepríjemné. A to je, že tie poplatky horšie nedopadajú na nás, čo sme tu v Bratislave. Ale na tých ľudí, ktorí majú dneska priemerný dôchodok alebo priemerný príjem na úrovni proste možno 700 tisíc eur a ktorí veľmi o tom musia premýšľať o tom, že či si tie poplatky budú môcť zaplatiť. A u nich ten dopad je oveľa ako keby väčší a to je to nespravodlivé. Hej. A môžeme sa naďalej tváriť, že ako nám to nevadí, ale myslím si, že to je veľký problém. A to je to, čo by vlastne to upratanie poplatkov malo nastaviť. Hej. Takže tak to ja nejak vnímam. A druhá otázka, to som si zabudla zapísať. Česko medzi 2019 a 2020. Aha, efektivita. No, čo sa to Česi kúpili? Tá efektivita, ako ono to uvidíme podľa mňa v dlhodobom horizonte. Z toho krátkodobého horizontu, z tej súčasnej situácie, efektivita českého zdravotníctva vyzerá, že klesla. Vydávajú viac peňazí na zdravotníctvo a to sa ešte nemohlo premietnúť do ich zdravotného stavu. Hej? To sa ako keby premietne v dlhodobejšom horizonte. Čo ja nič menej vidím v Českej republike, je to, že áno, čas peňazí sa akože nepochybne preje a minie sa na kadečo, ale vo veľkom sa v českom zdravotníctve dneska investuje do zlepšovania zdravotnej starostlivosti, hej? Na viacerých úrovniach. Hodne sa investuje do informačných systémov v nemocniciach. Je to pán Glác
viete, v akom stave sú informačné systémy v nemocniciach, hej? Si predstavíte takúto veľkú obrazovku, ktorú máte k počítačom, tak informačný systém v nemocniciach veľakrát vlastne vyzerá tak, že je to v tom hornom ľavom kvadrante sa vám otvorí nejaké okienko, kde takmer nič ako nevidíte z tej zdravotnej dokumentácie, hej? A fakt sme tu akože v nejakých 80-tych, 90-tych rokoch v informačných systémoch, je to niečo, čo sa hodne investuje. Hodne sa investuje do zlepšenia infraštruktúry v nemocniciach. Urgentné príjmy sa budujú nové, budujú sa na úplne ako keby iný level. Hodne sa investuje do zmeny klinických procesov. Do toho, že dneska, vlastne keď si to poviem, mám to takto, že pokiaľ dneska dovezú pacienta s cievnou mozgovou príhodou na Slovensku a v Čechách, tak 30-dňovú mortalitu máme porovnateľnú. Hej. My sme schopní toho pacienta zhruba rovnako zachrániť, rovnako efektívne. Lenže v Čechách toho pacienta po tej hospitalizácii odozdajú na následnú rehabilitáciu, ktorá je intenzívna, kde sa ho znova snažia vrátiť do života a vrátia ho do jedného roka, ho vo väčšine prípadov vrátia do života. My toho človeka vypustíme takzvané na ulicu. My ho odozdáme rodine, rodina, staraj sa. Hej? A títo ľudia nám potom do roka zomierajú. Takže toto sú veci, ktorých sa v Čechách hodne ako keby investuje a ja si myslím, že ich uvidíme v tých výsledkoch toho zdravotníctva o pár rokov, aj keď ako nepochybne je tam veľká miera neefektívnosti. A to je vlastne aj ako odpoveď na viacerých ľudí, že potrebuje slovenské zdravotníctvo viac peňazí, ako podľa mňa potrebuje. Hej? Pretože my už sme ako keby až pod vodou, že my tých peňazí v tom zdravotníctve máme tak málo, že už jednoducho sa nedokážeme do toho pacienta dostať, postarať na toľko, ako by to dnešné liečebné postupy, dnešné technológie umožňovali. A na to, aby sme sa vôbec dostali aspoň na úroveň približne tej Českej republiky, tých peňazí potrebujeme viac. Aj za cenu toho, že tu budeme možno mať nejakú malú neefektívnosť. No a tak proste poďme sa ňou zaoberať, poďme ju odstraňovať. No ešte vlastne, ak si ma napadli, my hodne robíme porovnanie spotreby zdrojov na hospitalizácie. Hej. A veľký záujem na Slovensku bol, že porovnajte nás s Čechmi. Takže sme sa pozerali vlastne na viacere, ako tie klasifikácie sú veľmi odlišné, ako DRG Česká, Slovenské veľmi odlišné, ale tak niečo sme boli schopní namapovať. A to, čo nám z toho vyšlo, je, že na Slovensku robíme významne častejšie laparoskopie, máme významne kratšie dĺžky hospitalizácií a menej dávame pacientom na isku. Hej. Tá hospitalizácia proste je funkciou toho, že Česká republika má viac personálu, má viac voľných lôžok, môže si to dovoliť tam toho pacienta dlhšie ležať, ako nechať ležať. Hej. Áno, a my vlastne sme tlačení tou efektivitou do toho, že to musíme proste, a tými zdrojmi do toho, že to musíme robiť efektívnejšie. Ale ako nepochybne nájdeme aj v Čechách a na Slovensku veľké príklady neefektívnosti. Ale poďme s tým niečo robiť. Hej, a nemyslíš si, že súčasne s tým, ako sa bavíme o tom, ako naliať viac peniazy, my sme sa mohli baviť aj o tom, kde tie peniaze ušetriť, lebo z vonkajšieho pohľadu my tu musíme byť akože mega bohatní, keď napríklad máme úplnú starostlivosť za 60 mega, máme tu prepravu sanitkov za 40, máme tu duplicity moje obľúbené so sociálnym systémom. Čiže, vieš, my keď žiadame od tých pracujúcich, aby dávali viac, či už ich teda ideme zbierané odvodom, alebo prostredníctvom toho, že presne kvôli konštatované sa platia oni, platia za poistenie štátu. Či by nebolo fajn povedať, že OK, ale my ako štát sme predtým, než odkýva ideme drať, alebo súčasne s tým, sme naozaj sa postažili urobiť ten systém, aspoň v týchto viditeľných plutiach do prázdna, efektívnejší. Vieš čo, myslím, otázka? Áno. Toto bol strašne lacný trik. Je o tom aj publikácia? Ako nepochybne áno, Katka, ako ty si napísala o tom publikáciu. Šimon, ty si o tom napísala publikáciu, že tu máme veľké duplicity so sociálnym systémom, ale ako tých neefektívností tam bude veľa, ako nepochybne. Či už v tom, koľko spotrebávame liekov a koľko si ich necháme na seba predpisovať aj častokrát zbytočne, koľko sa robí laboratórnych a diagnostických vyšetrení, veľakrát zbytočne, veľakrát príliš drahé. Ako tých príležitostí na zlepšenie určite existuje veľmi veľa. Hej.
Ale Katka, ja si myslím, že my sme, ja neviem ako to ilustrovať, ale akože je to, že my sme v tom objeme zdrojov až pod hladinou, ako keby, že my vlastne chceme výkon od našich lekárov a proste sestier na úrovni ako západoevropského systému a tie technológie, lieky, proste postupy, to tu všetko je, hej, akože to existuje a sú mnohé z nich overené. Ale my sme toho akože bežca, ktorý má proste dosiahnuť tie isté výkony ako Češi, Rakúšania, Nemci, zanorili pod hladinu tým, ako, koľko málo peňazí tomu zdravotníctvu dáme. Hej. A očakávame, že on sa spod tej hladiny akože len tak sám nejakým hľadaním efektívnosti v tom svojom konaní akože dostane. To tak akože mi to prípadá, že ja som naozaj presvedčená, ako, a pred 10 rokmi by som asi tvrdila, že máme peňazí dosť, poďme ich lepšie využívať. Hej? Ja myslím, že za tých 10 rokov sme sa posunuli k tomu skôr, že tých peňazí máme málo a že najprv ich musíme do toho systému priliať a samozrejme premýšľať aj o tom, ako ich v tom systéme spotrebovať rozumnejšie. Že nebude stačiť len to, že navýšime teraz platby nemocniciam, platby do ambulancií. Hej? Ale my vlastne máme dneska aj celú oblasť starostlivosti, ktorú neposkytujeme, ktorá neexistuje. To sú tie napríklad následná starostlivosť po cievnych mozgových príhodách. To je niečo, čo neexistuje. Hej? A to je niečo vlastne, že ak chceme zlepšiť výkonnosť, ak chceme zlepšiť výsledky, tak to je niečo, do čoho musíme zainvestovať. Prevencia. Hej. Amen. Pozývam teda všetkých ešte k rozprave pri pive a iných nápojoch do neskorého večera. Myslím si, že to bolo veľmi plodné, prínosné a sme radi, že ste sa takto aktívne zapájali. Bohužiaľ čas a sily sa míňajú. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť všetkým a zase niekedy dovidenia. Ja ďakujem veľmi pekne. A ďakujem hlavne teda našej hostke, samozrejme.